čo som chcel, že dal som hore video, ako sa natáčam. Ako je úžasné, že si všimáte aj také veci ako je strop. No nádherný je, milujem celý tento priestor, pretože som tu a teraz. A tu sa z toho teším a tu robím videá, ktoré pozeráte. Iba, že je dôležité aj čo v tých videách rozprávam, nie len ten priestor, ktorom natáčam. Pretože to je dôležité. To, čo je vnútri nás, nie to, čo je na vonkajšku. Akože je to perfektné, že ste mi potvrdili, že ten vonkajšok som si ja vlastne vytvoril. To znamená, že z môjho vytvoreného, z mojej mysle som vytvoril to, čo vidíte tu okolo mňa všade. Hej? A keď sa vám aj toto páči, tak sa mi páči aj to, čo ja mám vo vnútri. A to je dôležité. To, čo som ja vytvoril zvnútra von. Iba toľko som chcel, priatelia. Ahojte.